Na Slovensku sa vieme baviť. To výraz presne. A vy ste všetci začali tancovať. Kde som to kúkal? Potom som sa otočil a tam bola koza. Neviem, len som videl, že tam poradil. Ty si taký oný. Nie, mňa to nezaujíma, lebo zás to prehrám. Milujem Slovensko. V piatok o 20:25 na Jednotke.